Novinár Dag Daniš prichádza s ostrým hodnotením najnovšieho kroku nadácie Zastavme korupciu, ktorý označuje za zlomový moment celej kauzy okolo Marty Šimečkovej. Podľa neho totiž nejde len o bežnú právnu iniciatívu, ale o pokus otočiť pozornosť úplne iným smerom. A to spôsobom, ktorý vyvoláva vážne otázniky. Nadácia Zastavme korupciu sa pochválila, že podá trestné oznámenie proti úradu, ktorý vyšetruje Martu Šimečkovú, upozorňuje Daniš hneď v úvode. Cieľom tohto kroku má byť kriminálny úrad finančnej správy, ktorý prípad rieši. Nadácia tvrdí, že koná neoprávnene a dokonca možno na politickú objednávku. Daniš však tento obrad interpretuje ako mimoriadne kontroverzný. To by mala byť trestná vec, parafrázuje postoj nadácie, a zároveň naznačuje, že práve toto je jadrom problému. Celá situácia podľa Daniša nápadne pripomína prípad Andreja Kisku. Javisko trochu pripomína starú kauzu Andreja Kisku, píše, a pripomína, ako sa pôvodné podozrenia postupne premenili na snahu otočiť pozornosť proti tým, ktorí ich otvorili. Výsledok? Kiska bol nakoniec odsúdený, zatiaľ čo obvinenia voči Robertovi Ficovi sa nepotvrdili v rovine závažných trestných činov. Podľa Daniša sa dnes odohráva podobný scenár. Jej kauzy sa až tak nespochybňujú, nedajú sa už ignorovať ani zľahčovať. Vyšetrovanie sa má však obrátiť proti tým, ktorí Šimečkovú rozpracovali, upozorňuje. Práve tu vidí kľúčový moment. Posun od obhajoby k útoku. A ten má byť podporovaný aj mediálne. Daniš otvorene tvrdí, že pokus o obrat podporuje aj denník N. V texte zároveň poukazuje na možné prepojenia a konflikty záujmov. Nadáciu Zastavme korupciu založil oligarcha Trnka z bezpečnostnej agentúry ESET. Pripomína a dodáva, že rovnaké prostredie podporovalo aj mediálne a politické projekty. Jednoducho, nadácia, Šimečkovci a denník N sú na tom istom ihrisku a v tých istých dresoch, konštatuje bez obalu. Daniš pritom varuje, že snaha zopakovať scenár známy ako Súmrak sa môže obrátiť proti svojim autorom. Pripomína, že podobné konštrukcie stáli aj na presvedčení o nevine Kisku, ktoré sa neskôr ukázalo ako neudržateľné. V závere kladie Daniš zásadnú otázku. Čo je vlastne cieľom trestného oznámenia? Chcú, aby boli vyšetrovatelia prípadu Marty Šimečkovej stíhaní? Pýta sa. A dodáva, že takýto vývoj by bol veľmi zvláštnou koncovkou celej kauzy. Celý prípad tak podľa Daniša nevyznieva ako snaha o spravodlivosť, ale skôr ako tvrdý politický stret. A práve to robí z aktuálneho diania jeden z najvýbušnejších momentov súčasnej politickej scény. A čo si myslíte o nadácii Zastavme korupciu vy? Vyjadrite sa dolu v komentároch pod videom.